Scenár od režiséra obsahoval neuveriteľných 45 obrazov, takže to bola naozaj makačka. Od skorého rána sme krúžili Prahou a vysadili sme sa aj v starom meste na vychytených turistických atrakciách. A potom sme zistili, že najvychytenejšia turistická atrakcia je Matej, ktorý na seba strhoval pozornosť a ako sme tam my síce detektívovia, polemici prenasledovali, tak motali sa tam ľudia, samozrejme reálni ľudia, reálni turisti pri Orloji, na Karlovom moste, na lodičkách, kde vesloval Matej a všade sa s ním chceli fotiť. Strhával na seba naozaj veľkú pozornosť a dokonca David, režisér, napriek tomu, že to nebolo pripravené, tak niektoré z tých scén aj použil v klipe, čo je super, že na to tak kreatívne pristúpil. A celkom sme sa zapotili a našťastie nám vyšlo fantastické počasie, že bolo krásne slnečno, takže aj na tej Vltave to bolo, že rukávy hore a Matej sa tam tak, že fakt, že zapotil, kropa je potu z neho tiekli. Samozrejme v klipe to nie je vidieť, lebo on je veľký frajer a on to vie zahrať nielen za speváckým mikrofónom, ale aj za kamerou, takže mu to ľudia baštia a veríme, že ten výsledok sa takto podpísal aj v klipe. A ešte mi napadá jedna taká pikoška, že tam máme jeden taký fakt, že jednu gastro vychytávku a to je Body Shot. Body Shot. Body čo? Body Shot. Kto nepozná, vysvetlíme. Je to v podstate veľmi zaujímavý spôsob pitia tekily. Je to odvodené od slova body, ako telo, a shot, ako panáčik, šotíček. Postup. Rozhliadneme sa v bare a nájdeme dobrovoľničku. Dobrovoľničku, ktorá je ochotná si láhnuť na barový pult. A druhá podmienka je, že musí mať voľný prístup k pupku, k pupíku. Áno, buď ho už má rovno vyhrnutý, alebo pomôžeme. A keď už leží na tom pulte, zobereme tekilu, nalejeme, koľko sa zmestí, kopcom, aj to aj sa to vylieva, padá to všetko všade, dáme za uško sol a do úst vložíme pekne mesiačik citrónu, prípadne limetky. Potom prichádza fáza číslo 2, opäť sa rozhliadneme po bare, nájdeme druhú dobrovoľničku číslo 2 a to je tá, ktorá bude ochotná túto tekilu vypiť. Takže keď ju máme, príde k dobrovoľničke číslo 1 a už klasicky, ako sa pije tekila, zlízne sol, presunie sa k pupku, vypije komplet až do dna, celý obsah to vysrká, no a na záver to zabrzdí citrónom. A správny štrámák, tak ten on tak sedí, celé si to vychutnáva, pozerá a drží peste, aby to dobre dopadlo. Takže toto je Body Shot, keď sme vás inšpirovali, kľudne si to vyskúšajte a prajem vám na zdravie. Ja som si zahral v klipe detektíva, ako väčšina z nás v kapele, ale najväčší zážitok som mal z toho, keď kameramani nakladali do loďky na Vltave tú drahú techniku, kamery, veľké veci, tak som sa tak bál, že by to tam niekde padlo do tej vody a úplne by sa to tam proste prúser. Ale dobre to dopadlo, nič sa nestalo, profíci jak vyšití. No, keď sme natáčali tento úžasný videoklip a ja som dostal takú ponuku, že budem jesť kebab ako jediný ráno, keď boli všetci hladní, tak som túto ponuku neodmietol. A skončilo to teda tak, že ten záber tam nie je, no. Takže si ho môžete pozrieť teraz. A zneužili sme na to notebook produkčnej, ktorá o tom nevedela. A režisér bol stále nespokojný s tým, že toho kebabu bolo strašne málo na tej klávesnici, takže som ho tam potom dobil. Kostný, kostný. Super, 3, 2, 1, poď. No, to je ono, vole. To je správne, že aká dňúra to dostala.
Ale smiali sme sa na tom fakt, lebo taká diera tam vznikla v tom kebabe, že to sa nedalo vydržať. No, celé natáčení samozřejmě bylo báječné. Dneska, teď ještě za chvilku nás čeká natáčení s mojí manželkou, protože bylo hrozně vtipný, že jak teda režisér, tak kluci z polemiků mě kontaktovali, že je tam role mojí manželky a jestli by si ji nezahrála moje manželka. A teď je vlastně vtipný to, že já jsem už před lety začal s polemikama takovýmhle způsobem prostě spolupracovat a myslím si, že jsme si hrozně padli do noty, že se z nás stali dobrý kamarádi a přátelé. Hlavně díky mojí manželce, která je celoživotní velikanadskou ohromnou fanenkou polemiku. Jo, a já, abych měl doma pohodu a taky trochu pohlavního života, tak jsem to samozřejmě musel udělat, i kdyby to bylo blbý. A ono to naštěstí ještě ke všemu není blbý a vždycky se s těma rád vidím. A tak já jsem úplně se přiznám, tolik vlastně nepátral po tý, jako co je moje postava. Prostě myslím si, že tady jde o to, že se prostě bavíme, to takové jako humor a celá ta písnička je velice humorná. Trochu je samozřejmě taky se týká tématu, který se týká všech jako hudebníků a to je, že se možná trochu víc rádi napijem někdy a já jsem si celý to natáčení strašně užil. Režisér David je báječný, celý tým je výborný, takže za mě to bylo velice příjemný celý den strávený s polemikama a jejich spolupracovníkama. Klip Štramák je o týpkovi, ktorý si veľmi rád užíva život, nehľadí na žiadne nejaké morálne záležitosti, užíva si všetko plnými dúškami tak, ako sa dá, robí pri tom dosť veľkú neplechu. No a ja som dostal úlohu byť tým úplným opakom, tým druhým protiažkom voči nemu, mám byť tým šéf vyšetrovateľov, ktorý ho proste pôjde nejakým spôsobom dať dolu, vypátrať všetko zlé, čo robí, a nakoniec sa mu pomstiť. V podstate ja som ten najväčší suchár, opakujem. Chodil som tu iba po schodoch, nosil som aktovku, zďubával som tu všetkých mojich sliedičov, ukazoval som im, kde robil tú neplechu v rámci Prahy a že tam proste treba nejakým spôsobom zasiahnuť. Mám to tiež toto ukazovátkom, som si tu hľadal všetky možné veci, všetky možné lokácie v rámci Prahy, kde sa on vyskytol a v podstate som naozaj taký ten najvážnejší týpek tu, na ktorý by sa vôbec nemal usmievať, čo mi je trošku neprirodzené. A balíme tu zároveň všetky veci.